Takhle musí být hlavně velmi trpezlivý. A odtedy ho neviděli. Ale jak to slyší parádně. A to není prostě někdo jediný. Aďa. Možná si myslím, že sokoliar musí být šikovný, tady, že by se zase chválil. Na strejku. Dobré. Tak, a to bylo leco to hrálo. Nebylo to až také rýchle jako predtým, ale tak to bylo dosť rýchlo. Teraz napríklad môžete všimnúť, že ten sokol si tu svoju korisť hneď kryje. Robia to všetky dravce a je to hlavne kvôli tomu. Lebo až 90% útokov u tých dravcov je neúspešných. No a často stáva, že oni si medzi sebou tú korisť kradnú, bo to je vlastne to, čo sa oni pobiť, ako si uloviť vlastnú. Teraz aj ona musí zase od mňa odmenu, lebo zadarmo by sa jej vôbec, ale vôbec nechcelo. No. A predstavím si ešte jedného.